dneska takto vulgárne z Japu. A ako by sa tešili z toho, keby dneska vojna prebiehala v Užhorode 5 kilometrov od hranic. Neviem si to predstaviť. V našom záujme je urobiť všetko preto, aby tento vojenský konflikt sa udržal čo naďalej od našich hraníc. A to sa nedá iným spôsobom, len tým, ako to robíme. Je v našom záujme, pýtam sa, je v našom záujme byť na hraniciach Ruska, ktoré sa netají tým, že sa chce zastaviť v Berlíne, Bruseli a v La Manši? Chceme my, aby ruské vojska, tak ako to vidíme na Ukrajine, toto je vaša túžba, toto je váš mier, aby ruské vojska s ich tankami a s ich vraždením prechádzali cez naše hranice a zabíjali naše deti, znásilňovali vaše ženy, ničili vaše domovy. Toto je váš mier? Za toto ste tu prišli zjapať? Ako stádo pavianov. Nehambite sa za to. Toto je vaše vlastenectvo. Ty krávo, OK, tohle je fakt hustý. A ještě, a tady ta slovenština funguje. Ty vole. No a ještě si dáme teda Zdechovskýho. Tomáši, já jsem nevěděl, že Tomáš